sú úplne rozdielni. Doktorka Castillová našla Antónia a Kleopatru. Leže jej telo sa tam nenašlo. Musíš mi pomôcť nájsť. Môžeš mi prosím niekoho zohnať? Lexi Vaziriová. Povedz mi, že žartuješ. Potrebujem ju. A predsa majú niečo spoločné. Na čo potrebuješ mňa? Premýšľaš ako zločinec. S tebou nájdem doktorku Castillovú rýchlejšie ako sám. Poklady tohto sveta ich priťahujú viac. No, ty sa tam chceš vlámať. Ako je bezpečné. Čo chceš urobiť, Lexi? To nemyslíš vážne. Začína sa najväčšie dobrodružstvo. Je tu len jeden padák. Dobre, beriem si ho. Ktoré zvládne iba dokonale zohratá dvojica. Vidím ju dvojmo. Choď po tej naľavo. Lovci pokladov. V sobotu o 18:05 na Wow.